Teraz si trošku predstavíme tú kameru Bolex, čiže už sme si vysvetlili rozdiely medzi 8 a 16, čo vlastne na tejto kamere viem robiť. Toto tlačítko mi vlastne zapína alebo vypína motor. Ak s kamerou netočím, motor vypnem, keď s kamerou točím, motor zapnem. Čiže znamená to, že ak mám motor vypnutý, tak vlastne nemôžem krútiť, nenaťahujem motor. Ak motor zapnem, kameru viem natočiť a pekne funguje. Čiže toto je systém, ako kameru nakrúcam touto kľukou. Hej. Tu mám spúšť, vlastne spúšť, viem robiť spúšť tak, že ju stlačím tu, alebo stlačím tu. Tu sa potom dáva diaľkové ovládanie, ktoré k tomu je. V strednej polohe je vlastne kamera vypnutá, v jednej krajnej polohe kamera nakrúca, v druhej krajnej polohe kamera robí jednotlivé zábery, respektíve fotografie. Tu je koliesko, kde si nastavujete rýchlosť motorčeka, čiže koľko frameov za sekundu, od 12 do 64 frameov. Tento systém vlastne robí špeciálny efekt, respektíve roztmievačku alebo zatmievačku, čiže poličko je otvorené, polka polička je zavreté. Takže týmto spôsobom viete vlastne robiť roztmievačku, zatmievačku. Toto je počítadlo filmu. Sú tu dva údaje pri počítadle filmu. Toto vám počíta presne na metre. Viete si ho vynulovať. Spodný počítač nulujete týmto, vrchný počítač nulujete týmto. Čiže teraz, keď sa vrátim naspäť, tak nastavím na nulu. Vždy je dobré začať film s tým, že je nastavený na nulu. Tuto je hľadáčik, v ktorom vidíte, koľko metrov filmu ste už vytočili. Tuto počíta konkrétne framey. Toto je dobré, keď chcete robiť viacnásobné expozície. Sem vobcháte taký kľúč na pretáčanie. Viete si vlastne ten film vrátiť a natočiť na druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát. Čiže viete robiť multi-expozície veľmi presne, lebo viete si tie čísla odčítať, zapísať a vždy sa vrátite na to miesto, z ktorého začal váš záber. Čiže keď chcete robiť viacnásobnú expozíciu, naozaj s touto kamerou to viete robiť. Keď chcete robiť stop trick, s touto kamerou to viete robiť, respektíve stop motion animáciu. Viete točiť od 12, 16, 18, 24, 32, 48 až 64 frameov. Takže naozaj veľká variabilita toho, ako nakrúcate. Tu vpredu máme vlastne takú väžu s objektívmi. Tá funguje tak, že vymieňate tie objektívy. Tu, keď sa pozrieme, je vlastne poličko na film. To nie je vždycky veľmi dlho nenechávame otvorené, aby sa nám tam nedostal prach. Čiže vždy podľa toho, ktorý objektív chceme, tak ten si tam zaradíme a tak pracujeme vlastne s kamerou. Ostrenie už som povedal, že toto je kamera Rex, čiže ostrí sa veľmi jednoducho. Keď sa cez ňu pozeráte, vtedy sa zaostruje. Tu je ešte páčka na otvorenie a zatvorenie hľadáčika. Tu sa dá nastaviť korekcia chyby oka, takže aj pre tých, ktorí majú problém s okuliármi, tak vedia si nastaviť korekciu oka. Ostrenie prebieha veľmi jednoducho. Musíte si dávať pozor, aby ste nevyšroubovali objektív, lebo objektív sa šroubuje tu, ostrí sa tu, čiže je to veľmi blízko a veľmi jemne treba ostriť. Nastavujete si vzdialenosť. Ďalšia vec, ktorú viete nastaviť, je clona, čiže clonu nastavujete tu, máte tu nejaký clonový rad. Štipček funguje tak, že ho vlastne stlačíte a posuniete, hej. Čiže viete pekne pracovať s clonou úplne bez problémov. Viete si dorazy urobiť, čiže viete si nastaviť tú clonu, že keď chcete ísť od do nejakej clony, tak vás vlastne nepustí tá clona, alebo viete teda pracovať tak, že fungujete v celom rozsahu, keď si to nastavíte. Tak je to teda veľmi jednoduché na nastavenie, na prácu. Buď stláčate obidva
štipčeky, alebo si nastavíte ten rozdiel tých slonových čísel, odkiaľ kam chcete ísť. Čiže ja neviem, napríklad 5,6 si nastavím a už sa mi dá hýbať iba od 1,3 po 5,6, ďalej sa nepohnem. Takže to sú také veci, ktoré môžete, nemusíte využiť pri nakrúcaní. Dá sa to robiť na všetkých objektívoch, objektívy sa dajú vymontovať, čiže ak máte iné objektívy, viete ich tam namontovať. Na toto sa dá kúpiť ako keby externý hľadáčik, cez ktorý sa pozeráte, ale nepozerá cez ten objektív. Hej? Čiže pozor na to, môžete si sem dať hľadáčik, môžete sa pozerať, ale ten už nejde cez objektív. Cez objektív ide tento vnútorný hľadáčik. To sa často ten hľadáčik využíva pri tých štandardných kamerách, kedy sa pozeráte približne tým istým smerom, respektíve z tej pozície, kde máte objektív, lebo ak sa pozeráte tadiaľto, tak ten objektív je inak posunutý ako ten, ktorý nakrúca, čiže dá sa to využiť aj pri tejto kamere, ale keď sa pozeráte cez ten objektív, pretože toto je reflexná kamera, tak to nepotrebujete. Takže toto je v skratke veľmi rýchle nastavenie kamery a môžete s ňou pracovať.